Je to ďalší diel série Hlavolami s Yetim a riešim tu číselné hlavolamy. Čo bude miesto otáznika 17, 9 a 8 je 17, 4, 7 a 8 je 15 a 2 je 17. Dobre. Asi niečo do kruhu. 5, 11, 20, 13, 19, 20, 19, to by malo byť 18, 8, 9 a 9 je 18, 3, 5, 7, 9, 13, 3, 5, 5, a prvé číslo vynásobiť 3, 3 krát 3 je 9, odčítať 4. Alebo... čím to násobí 2, minus 1. To by nešlo. 4, 5, 3, 5, 5, 7, 9, 13. Potom to už rastie. Keby že tie čísla sčítam a učítam minus 3, 8, 10, minus 3, 5, 12, vyzerá to tak sčítať a učítať minus 3. To je 30, 45, 74, minus 3, 71. Dobre. Dvanásť. 9 minus 3 je 6, 7 minus 3 je 4, 12 minus 3 je 9, 23, 34, keď to vynásobím, dostanem 782, takže tam bude dvojka. 6, 7, 7, 2, 9, ščitujem, nás zaujíma toto, tam je to odčitovanie, 3 minus 2 je 1. A potom zrazu 6, 9, 2, 3, 4, 6, 9, 14, nejako to rastie. O 1, o 1, o 3, o 5. 2 plus 3 je 5, minus 1. 3 plus 4 je 7, minus 1. 9 plus 6, no je to tak. Sčítať a odčítať 1, 57, minus 1, 56. Toto. Rozdelíme to na štvorce 3 krát 3. Sú tam čísla 4, 1, 2, o 1 väčšie, o 1 väčšie, o 1 väčšie. Tak keď je 7, to musela byť 6. Toto sú samohlásky. A je jednotka, E je 5. I je 9 a 11 je nejaká spoluhláska, to je L-ko, nepamätám L-ko, a toto sú čiary ABCD, písmena, vytvorené z čiar, žiadny oblúčik, jednotka je A-čko, E-čko, F-ko, H-čko a nepasuje sem aké číslo, 16 je P, takže 16. Dobre. Čo bude miesto otáznika? 16 minus 8 je 8. 22 minus 8 je 14. 7 a niečo minus 8 je 3. To je 11. 4. 7 a 4 je 11. Minus 8 je 3. Štvorka teda. Dobre. 11, 11, 11, osmička. Každý štvrt kruh 11. 203 minus 7 je 196, takže 6. A ešte jedna skupina.
3, 9, 17, 27. O 3, o 8, o 10. 3, 9, 17, 27. Čo to môže byť? Naraz o 6, potom o 8, potom o 10, naraz o 12, 39. 2, 4, 8, 16. 4, 9, 13, minus 5, 8, sčítať, odčítať, 7, minus 6, 1. Dobre, končíme tento diel. Hlavolami s jedným.